Ahoj ľudia, vítam pri našom novom videu. Dneska tu máme Oscarové dobrodružstva, takže užívajte aj na to. Top. Máme tu aj týchto psíkov, áno. Potom ďalšieho psíka, áno. A toto vám musím pripomenúť. 40 rok berateľov, poďme dať 40 rok berateľov. A otvorím svoj Robloxový účet a môžeme si spolu ťahať. Ja vám pošlete frenda naspäť a môžeme si ťahať. Takže je to na vás. Vítajte Oskara a mamu. Ty s tým uchom. Poviem ti to. Ťahody. Musím už obehnúť ľudia, musím už obehnúť. Lečku! Brácho, yes! Let's go. Zabehol som ho. Bol to na malé, ale zabehol. Takže je to na vás a to by som na vodeniny by som chcel byť chytelka. To by som chcel dať takto. To nevím. Takže vám dal čo by som chcel dať. Dobrý beh. Toto je môj tento stromček. Tak. Jedna čelo toto. Ahoj. Toto nie, lebo to by som takto. Dole. Ale toto nie. Tento ťamu nie. Tento. Tak. Trivovu. A ďalší dočnáte. Ahoj. Áno. Ten pes tu není. Klečí se pí. Keby klečí. Chybí. Ani tam není. Jak ťa molá. Mohol to byť. Ideme a nepokračujeme ve videu. Ideme. No ani povedne nepohlasoval. Ja hrozne auto. OK. Vítajte. Okýnka. Aha. Ideme ťa pozrieť na potok. Potôk. Čo by to mohli inak konečne pokoky dať v lete, no. Ja, vtedy sme tu mali tú ťaplavú veľkú. Voda bola odtiaľ to. Čo je také toto? To je veľká ťap. To ako čaté dole. To je veľké a nebezpečné. Veľké a veľmi nebezpečné. A tento moc sa mi páči. Mama, kačičky, veľký botok. To je trochoková dupne rieka hento. Tu ťaplavu, čo sme tu mali na večku. Čau, tie kačičky, čau. No ľudia, toto bolo to vyšné, alebo telesné. Tu není nič. Sme chudí, nemáme vyšné telesné, to je jedno. Co tam chcete? Tam to chce. Máte další směch, ty vole. Jsem si milé toho bundu. Tam no je zlaté. Lampy. A ešte raz počkajte, ja vám to pripomenem. Do 30 odberateľov odhalím svoj Robloxový účet. Takže máme 30 odberateľov, odhalím svoj Robloxový účet. A čo ďalej? Čo pýtate? Niekto mi pošle frenda, ja mu ho naspäť a budem ho mať ve frendoch a môžem si dokonca zahľať. Takže to je takom... Dobre, ne? Takže sa obracalo, máte sa. A to dáme. Ešte väčšie, ale neviem. Už začnite koľko dreva, ale ja neviem. 2040 dreva. Tak neveľká kopa, ty vole. Idem pre týchto 2 stromy, kamo, nemám. To sú 2 stromy v sebe. Idem preto preskočiť. Dolišli, ja som spadol. Ale preskočil som to. Let's go. Toto bolo inak väčšine. No.
Nemyslím. Počkal, poď, ideme. Tento normálne stanice do kakise. Jaký peutík. Peutík. Není peutík. Ľudia občas výjdu očkové do budúctva, občas nie, takže je to takto. Musím dať aj na tie videá lajky, sa prosím, poviaľ na tento video 5 lajkov, 10 lajkov. To ľudia, idem všetko zarobiť si tam hore. Toto nie, tak to megi, podaj fotiť. Ale to aj vyjde niekedy. Toto tam musím vytočiť len. Bude čelko, to ľudia, proste šanca, gulička. To ľudia, to ešte nie. Evo takám, pium. A jak nekapte, tak to pium. To je to, jak nekapte. Tak ľudia, blížime sa k ceste. Budeme sa čili do auto. Jedna strana, druhá strana. Môžeme okienko, poďme. Poďme to, tak idem fotiť. Idem to. Poď o auto. Bude kopto chlínu. Opa. Tak už vyšiel, takto. Opa, nedám to, ne. Cinko, normálne poď bíhať. Normálne. Keď budú zapnuté komentáre, tak dole do komentárov napíšte Oskar, poď bíhať. Poď bíhať. To je hakická stikta. To je inakšou farbou. A dochcia tu tam pochyť. Začína si ešte tu. Wow. Čo nejde spať? Áno. Spomienka, tam je taký plot, tento nepokračuje ďalej. Dalo by sa aj ten ďalej plot, to vyjde na Figi pozemok. Kedy? Dali sa aj Figi plot. Aký plot? Plot. Nič to, nečívajte. Čo možno ukáme. To je to. Opa, jeden kameň. Opa, druhý kameň. A druhý kameň. Odepad. Tu budú kalko na vody, ktorú neukážem. Takže keď sa vám to video páčilo, teda budú dať like, odvážoveček, bobeček a čau, ahoj.